Dokázali uskrotiť, byť Čachčianova stragol! 5-0, dámy a páni. Krása, nádhera, Selanka pod Dubňom. Žilina dnes rozobrala super prvej minúty. Spomeňte si na 50. sekundu a na to, ako Žilina vstúpila do stretnutia a teraz v nadstavenom čase korunuje najlepší výkon tejto sezóny cez Tobol takým futbalovým kanárom. 6-0. Tak neviem, čo dodať. Bahan išiel za tým gólom. Videli sme, že tí hráči 8 v pokutovom území 90. že chceli dať ten 5. gól a skutočne sa im to podarilo opäť krásnym spôsobom. A ja ich chválim stále, Žilinčanov, a budem ich chváliť ďalej.